Musí riskovať, Peťo riskuje a bez hľadu, ako to dopadne. Výborné, Peter, lepšie to nemohol urobiť. Kilometr pred cieľom a náskok je veľmi slubný. Tak Peter, poď ešte, zdvihni to, poď Peťo. Dá sa tomu veriť, že to Peter Sagan udrží do konca. Ešte 800 metrov, Peter, poď ešte. Peter Poď, Sagan zdvihni to, bojuje poď. zo všetkých síl a rysuje sa historický úspech pre slovenskú cyklistiku. Nechceme to samozrejme zakriknúť, ale ten náskok je veľmi nádejný. Ešte tu bude dlhé, 800 metrov je strašne 800 veľa. metrov, ale náskok je dobrý. Ale trpia všetci, Peter, poď ešte. Peter Sagan na to záverečné stúpanie na Governor Street. Peter, poď ešte. Ukazuje to, že na Tour de France nenadarmo bol tak často v únikoch, teraz práve tieto svoje dispozície preukazuje v pravý moment a ide za zlatým úspechom. Kde sú Španieli? Peter Sagan a jeho veľký boj o zlatú medailu. Náskok je stále veľmi nádejný, ale Peter Sagan má ten náskok, zdá sa dostatočný. Peter, poď ešte. Záverečné metre pre Petra Sagana a zlatá medaila je veľmi blízko pre Slovensko. Koľko máme ešte dojazd? Ešte 300 metrov. Posledných 300 metrov. Peter Sagan a jeho boj o zlatú medailu vrcholí a vyzerá, že bude úspešný. Peťo, je to kusok. Tak to je doslova vyžmýkanie sa do posledného kúska v závere, ale Peter Sagan to už vydrží. A jeho úsilie a risk bude korunovaný úspechom. Peťo, poď! Peťo, ešte poď! Posledné metre pre Petra Sagana 50 a Slovensko má majstra sveta. Už to Peťo môžeme je povedať. Peter Sagan je majstrom sveta. Peťo, máš to! Obrovský úspech. Korunováce. Konečne to Petrovi vyšlo. Vyšlo to, máme majstra sveta. Peťo, je to doma. To sú práve preteky, kde má aj v budúcnosti veľké šance uspieť, podobne ako Peter Sagan. Takže máme majstra sveta. Peter Sagan to dokázal a je historicky prvým Slovákom, ktorý získa zlatú medailu. Titul na majstrovstvách sveta, víťazstvo na Paríž-Roubaix alebo na okolo Flámska. To sú asi 3 najväčšie veci, ktoré sa dajú vyhrať, čo sa týka jednorazových podujatí. A Peter Sagan má už jednu z nich na svojom konte. Konečne sa dočkal. Gratulácia aj od prezidenta Medzinárodnej cyklistickej únie Briana Cooksona. Takže budeme o chvíľu počúvať slovenskú hymnu na počesť zlatej medaily Petra Sagana. Je tu záver pretekov, Taliani sú tam vpredu s dvojicou svojich pretekárov. Nicolo na druhej pozícii, ten bude zrejme finišovať rovnako Tom Bonen. Mark Cavendish je tam takisto. A kde je Peter Sagan? Je tam... Ide úplne popri bariére správa. A je to majster sveta, máme majstra sveta! Máme ho tam! Opäť máme majstra sveta! Ako 6. cyklista histórie obhájil majstrovský titul a opäť bude v dúhovom drese. Ahojte všetci na Slovensku, jak som vravel pred pretekom, pozbudzujte a myslím si, že ste pozbudzovali dosť, hlavne kvôli tomu, lebo sme obhájili majstra sveta, takže ďakujem veľmi pekne, cítil som veľa energie zo Slovenska a je to super. Čaute. Mal by to byť jeden z dánskych pretekárov, Søren Kragh Andersen by to mohol byť a tu je pelotón, takže Alaphilippov atak nevyšiel a Peter Sagan je v pozícii, že by mohol bojovať o víťazstvo. Tak to je obrovská príležitosť na ďalšie víťazstvo. Ak sa to podarí, tak to bude neuveriteľné. Je tam ešte stále Søren Kragh Andersen pred pelotónom, ale všetko smeruje k tomu, že Peter Sagan je v hre o víťazstvo. 500 metrov. Mal by tam byť aj Matteo Trentin, ktorý by mohol byť veľkým konkurentom. Peter Sagan sa už posúva na 3. pozíciu a to je ideálny stav preto, aby bojovalo završenie zlatého hetriku. Matteo Trentin na čele.
Peter Sagan na 3. pozícii. Kristof rozbieha špurta, Peter Sagan za Kristofom, ale pozor na tú druhú stranu. A je tam Peter Sagan, ktorý nastupuje. Peter Sagan bojuje o víťazstvo a vyzerá to tak, že by to mohol zvládnuť. Peter Sagan! Majster sveta! Fenomenálny úspech je završený. Tú úspešnú obhajobu a tretíkrát si oblieka dúhový dres majstra sveta. Je to hegemónia, už to tak môžeme povedať, v tejto chvíli cyklistickému svetu vládne Peter Sagan. David Lappartien takisto je pre ňa určite veľkou poctou, že môže dekorovať takého šampióna, akým je Peter Sagan. Napokon sme to počuli aj v priebehu priameho prenosu v tom rozhovore Petra Štefanca s Davidom Lappartienom. On bol cítiť, ako si Petra Sagana veľmi váži a ako ho veľmi uznáva. Peter Sagan je teda trojnásobným majstrom sveta, preslávil Slovensko tak ako nikto iný. Vďaka Petrovi Saganovi každý vie, kde je Slovensko. Keď sa povie Slovensko, tak vo svete si to každý spojí s menom Petra Sagana. On je skrátka tou najlepšou reklamou pre Slovensko, všetci sme na ňo hrdí.